Správy televízie Severka. Jeseniová lekárska fakulta Univerzity Komenského v Martine zahájila zimný semester netradične. Zahraniční študenti sú v súvislosti s mimoriadnou situáciou testovaní na COVID-19 priamo na pôde školy. My študentom oznámili dopredu, že aby sa dostavili na územie Slovenska už v predstihu, aby tu mohli vlastne mať tých 5 dní minimálne samoizoláciu a po tých 5 dňoch sa potom testujú a do výžby pôjdu až po negatívnom výsledku testu. Výsledky vzoriek vyhodnocujú vo vlastných laboratóriách biomedicínskeho centra. Vyhodnotiť ich dokážu v priebehu dňa. Čo sa týka nejakých tých diagnostických kitov a setov, tak vybrali sme si, otestovali sme viaceré a vybrali sme si také, ktoré podľa nás spĺňajú naozaj tie najlepšie parametre. Máme tam nielen teda kontrolu odberu vzorky, ale aj kontrolu kvality izolácie. Taktiež tam máme internú kontrolu, ako nám prebehla tá PCR reakcia. Tak, aby sme naozaj spoľahlivo mohli interpretovať výsledky na základe tých všetkých krivier, ktoré dostaneme. Najpočetnejšie zastúpenie zahraničných študentov tvoria cudzinci zo štátov Škandinávie. Hlavne Norsko a Island, ale máme aj iné krajiny a je to teraz tak aktuálne, teda, že máme nejaké študentov aj z tej červenej zóny. Prichádzajú k nám aj študenti na Erasmus momentálne aj zo Španielska a Portugalska. Počty sú také, že máme spolu 1700 študentov a z toho 600 študentov je zo zahraničia. Uvidíme, ako sa bude situácia vyvíjať. My sme mali rokovania s vedením Univerzity nemocnice v Martine, kde sme hovorili najmä o tom, že potrebujeme zabezpečiť klinickú výučbu predovšetkým pre študentov tých vyšších ročníkov. Čiže pre nás je kľúčové, aby hlavne šiestaci mohli mať prax, potom možno piataci v určitom rozsahu a potom aj nelekárske študijné programy, ošetrovateľstvo, porodná asistencia a podobne. Vieme si predstaviť a aj vedenie nemocnice si to momentálne vie predstaviť, že sa dodržanie určitých hygienických opatrení, ako sú rúška, ako sú malé skupiny študentov. Toto je najmä dôležité, aby sa tí študenti príliš nemiešali na oddeleniach, aby sa učilo v malých skupinách aj u tých slovenských študentov a dezinfekcia rúk a podobne. Si toto vieme predstaviť. Samozrejme, že tá praktická výužba nejaká musí byť, ale tam, kde sa to bude dať, chceme to nahradzať simulačnou výučbou. Ideme zakúpiť aj nový simulátor teraz aj z týchto dôvodov. Výučba na Jeseniovej fakulte začne budúci týždeň. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.